Ja si pamätám, že ako študent som čítal tvoju knihu Svetlo z hlbín Jáchymovských lágrov a teraz som sa ťa pýtal, že tam bol 12 a si povedal, že len 8 rokov. Takže len 8 rokov v Jáchymove, teraz tvoja starostlivosť o ľudí, ktorí nemajú žiť a bývať. Zažil si v podstate to sociálne potláčanie, jednak ako prenasledovaný, teraz ako ten, ktorý im pomáha. Vedel by si k tomu, povedzme, čo bola tvoja najhlbšia skúsenosť ako prenasledovaný človek, ktorú si žil s Bohom a ako zažívaš Boha teraz so svojimi chudobnými? To sú dve oblasti, ktoré sa ma hlboko dotýkajú. Jedna oblasť je moje väzenie, ktoré bolo 10 rokov a len 8 rokov som bol teda v Jáchymove. Tak mal som to šťastie, dneska už hovorím, zažiť a prežiť poníženie človeka, využívanie, pokladanie človeka iba za pracovnú silu, kde nemali ešte stroje, a vymývanie mozgov, a špiclovanie a udávanie, a hladu a špiny a driny a otročiny. Som teda už veľmi veľa, som tým poznačený. Tam som prišiel na to, že nepomôže sa hnevať a hľadať viníkov, alebo pomstiť sa. Naučili sme sa modliť sa za svojich prenasledovateľov a ani to nejako neevidovať, ale hlavne v mojej starobe nejako sa mi to vracia a som tým hlboko poznamenaný a nie ako zatrpknutie alebo bolesť, ale ako bolo mi dopriaté v komunizme, ktorý prenasledoval, urážal, ničil, okrádal milióny ľudí, práve stáť s týmito ľuďmi a byť pri nich. Jáchymov to je okolo 20 000 mužov, vtedy sme boli ešte chlapci a v uránových baniach a bez akejkoľvek ochrany, vydaní doslova na milosť a nemilosť. A prežili sme. Tak druhý zážitok je ten, že Boh pri mne stál, Boh ma neopustil a Boh mi dal silu. A aj dneska blahorečím za každý deň, ktorý má možnosť prežiť. Prejav mojej lásky a vďačnosti za to, že som prešiel tým očistcom na zemi, je to, že som sa ujal týchto bezdomovcov. Tiež som to nerobil z lásky, robil som to vlastne z takej núdze. Ja som chcel slúžiť v cirkvi ako jej človek, ale keď v Trnavskej arcidieceze nebolo pre mňa miesto, ani porozumenie, ani teplé slovo a vôbec ma odpísali ako dôchodcu, tak som sa ujal týchto chudobných ľudí, ktorí sú niečo ako v starých dobách mala cirkev niečo ako prelatúru. Ty si nemusel abdikovať v 75-ke. Nie. Teda ostalo mi to na krku títo ľudia, ktorých to ako, keď sú dlhšie pacienti v nemocnici, zistil som, že tie sestričky a lekári si ich osvoja a stávajú sa ako takí priatelia, spriaznení, a tak títo ľudia, ktorých mám na krku, naraz sa stávajú niečo ako moji synovia a moji vnúci. A už nie ja ich obohacujem, ale vlastne oni obohacujú mňa, lebo v starobe mám niekoho, o koho sa môžem starať a pre koho žiť a troška tak urobiť kus práce pre týchto ľudí.